Zvláštne je to, že vedci sa stretávajú občas s výsledkami, ktoré sú v rozpore s ich fyzikálnymi zákonmi, ale nedovolia si tieto zákony spochybniť, zrejme v strachu pred výsmechom a ignoráciou, a radšej budú tvrdiť, že nevedia, ako sa im podarilo dosiahnuť nameraný výsledok a hľadajú príčinu tohto stavu tak, aby zodpovedala ich fyzikálnym zákonom, ktoré sú pre nich sväté. Tento postup sa hodí skôr do náboženstva než do vedy. Ako príklad uvediem pokus Randalla Milesa, na základe ktorého vznikli rôzne teórie o studenej fúzii, boli o tom natočené filmy, ale nikomu sa dodnes nepodarilo zistiť, čo sa pri pokuse, ktorý sa už nepodarilo zopakovať, stalo a prečo boli namerané hodnoty v rozpore s fyzikálnymi zákonmi. Takisto spoločnosť Theorn, ktorá predstavovala svoj model s názvom Orbo verejnosti v roku 2007, nakoniec neúspešne, sa postavila k svojim výsledkom v tom zmysle, že nevedia, ako je možné, že merania, ktoré robili, boli v rozpore s fyzikálnymi zákonmi. A z týchto dôvodov je svet plný paradoxov. Prejdem k našim výsledkom. Tu sú fakty. Keď som prišiel s riešením, ktoré odporuje Newtonovým fyzikálnym zákonom, všetci ma vysmiali a ľudia, ktorí pochopili, ako to funguje, by sa dali zrátať na prstoch jednej ruky. Keď som prišiel s prepočtami a teda matematickým dôkazom, už sa nesmiali všetci, ale niektorí spozorneli a začali tvrdiť, že matematika sa ešte stále nemusí stotožňovať s realitou, lenže tí, čo pochopili, sa už dali rátať na desiatky. Následne sme prišli so zariadením v simulačnom programe, a to dokonca v 3 rozdielnych verziách, a všetky fungujú podľa prepočtov. Ešte stále sa väčšina smiala, ale už sme aspoň dosiahli to, že odborník z oblasti fyziky s plnou vážnosťou s nami konzultoval tento objav, aj keď nakoniec urobil záver, že buď sa nám podarilo objaviť chybu v simulačnom programe, alebo sme zle zadali dáta a preto aj program nesprávne pracuje. Ale tých, čo uverili, už rátame na stovky. A tých, ktorí sa rozhodli podieľať sa na patentových právach, sú evidovaní na stránke www.podielnici.sk. No a toto je odkaz pre tých, ktorí ešte stále nie sú v stave pochopiť. To naozaj dokážete prijať vysvetlenie, že v prepočtoch som urobil chybu a takúto istú chybu robí pri prepočtoch aj simulačný program, ktorý je zostavený na základe fyzikálnych zákonov. Naozaj môže byť väčšina ľudí tak zaslepená, že aj keď zverejníme všetky informácie a majú možnosť preveriť si ich, oni to neurobia a pritom takéto prepočty zvládne dokonca aj žiak 7. triedy základnej školy. Predmetný simulačný program je dostupný každému. A teda každý si môže takéto zariadenie nasimulovať a preveriť, či sme zadali zlé dáta. Predmetné zariadenia sme vytvorili v 3 rozdielnych verziách a všetky 3 sa potvrdili funkčnosťou v simulačnom programe a pritom sú tak rozdielne, že každá verzia predstavuje úplne nový spôsob porušenia fyzikálnych zákonov. No a nakoniec sme vytvorili podľa simulačného programu prototyp, ktorý síce so slabým výkonom, ale funguje a teda reálne dokazuje, že predmetné fyzikálne zákony nemôžu platiť a to prakticky. Opakujem, prakticky dokazuje možnosť zostrojenia zariadenia, ktoré je nevyčerpateľným zdrojom energie. Predpokladám, že ešte stále sa budete smiať, ale tieto informácie zverejňujeme preto, aby sa k ním dostal každý a aby tí, čo sú schopní chápať, mohli sami pre seba urobiť prepočty, presvedčiť sa tak a prípadne si sami takéto zariadenie postavili a využívali, pretože ako to už býva, je to pomerne jednoduché. Druhým dôvodom zverejňovania týchto informácií je možno naivná viera, že aj niekto z uznávaných odborníkov nájde v sebe dosť odvahy prepočítať nami prezentované riešenia, pochopí ich jednoduchosť a vyvolá ich potvrdením odbornú diskusiu. Pretože toto by bola najrýchlejšia cesta k tomu, aby sme prestali devastovať prírodu, čím ohrozujeme aj našu vlastnú existenciu na tejto planéte. Riešenie tu teda máme a je jednoduché a lacné a je aj na vás, ako s týmito informáciami naložíte. Momentálne spolupracujeme s 5 spoločnosťami na vývoji generátorov tak, aby mohli byť sériovo vyrábané. Ale to je len začiatok snahy o oslobodenie sa od závislosti na fosílnych palivách. Preto je našou snahou rozširovať informácie o týchto technológiách čo najviac, aby sa dostali k ľuďom, ktorí ich dokážu pochopiť a aj podľa nich takéto zariadenia vyrobiť, využívať ich a šíriť. Samozrejme, že konkrétne parametre hotových generátorov budeme zverejňovať, aby si každý mohol postaviť vlastný generátor s potrebným výkonom. Ale opakujem ešte raz, najefektívnejšie by bolo, keby sme dokázali vyvolať odbornú diskusiu a prinútiť tak odborníkov, aby si konečne zobrali do ruky pero a urobili prepočet a tak pochopili, že normálne je, že energia je všade okolo nás a to doslova zadarmo a aby konečne zlomili svoje presvedčenie o tom, že Newton je neomylný. A toto, nech sa vám to zdá akokoľvek smiešne, je ten najtvrdší oriešok celého problému. Mnohí si kladete otázku, ako sa mi podarilo prísť na takéto riešenie a moja odpoveď je, že vďaka rovnici sveta. Rovnica sveta je naozaj rovnicou, nie matematickou, ale logickou.
objasňuje doslova úplne všetko. Môže sa vám to zdať ako príliš odvážne tvrdenie, ale presvedčiť sa budete musieť sami. Pomocou rovnice sveta sa nám podarilo dotiahnuť do konca a hlavne objasniť projekt zlomenia Newtonových zákonov. Pomocou nej sme objasnili gyroskop, dokázali sme, že žiadna tmavá hmota a takisto tmavá energia neexistuje. Pretože aj prakticky vieme dokázať, prečo sa vesmír správa tak, ako sa správa a veci s tým majú problém. Hlavným prínosom rovnice sveta je ale to, že dáva odpovede na otázky, ktoré sa týkajú konkrétne každého z nás, a to veľmi jednoducho. Lebo človek, aby dosiahol najvyššie poznanie, musí spoznať sám seba. A rovnica sveta je práve nositeľom takýchto informácií o každom jednom z nás. Rovnica sveta je vydaná v knižnej podobe, má len 120 strán a je písaná formou príbehu, teda nie sú to žiadne poučky a je to naozaj jednoduché a pochopiteľné čítanie pre každého, kto dokáže byť objektívny. Súčasťou príbehu sú aj príklady, ako sa má s rovnicou sveta pracovať a ako sa pomocou nej dajú nachádzať odpovede aj na otázky, ktoré sa nám zdajú byť nezodpovedateľné. Pre tých, ktorí sa chcú dozvedieť o knihe viac, odporúčam prečítať si recenzie od čitateľov na stránke www.rovnicasveta.sk. Tí, ktorí majú záujem preveriť predmetný simulačný program s naším zariadením, nájdu link v popise pod týmto videom. Na záver sa chcem poďakovať všetkým podielnikom a podporovateľom našich projektov. Bez vás by sme dnes určite neboli v stave riešiť už aj realizáciu vývoja sériovej výroby generátorov. Veľmi pekne ďakujem.